tejto úlohe mali by sme s vami jednoducho opraviť chybičky. Napríklad toto je naša škola, to už je správny variant, tak? Teda my sme opravili naše na naša. Vám stačí prečítať správne. I teda my s vami ešte sa dohodneme, že budeme pracovať v takomto poradí, lebo my sme tu 6, tak? Teda najprv bude čítať Artem, potom Andrій, potom Єфим, Єгор, Софія, Іван. Добре, так, ми ж почитачу. Ну, молодець, бо інколи кажуть, мой брат послав і зразу отца. Не дочитують речення, забувають, що давальний відмінок. Чудово, отже, послав отцові. Працювали цілий день. Угу. Працювали ми цілий день. Добре, там. Окей. Stanici alebo stanice? Stanici. Áno, správne. Ale radšej nakopávať veci offline, pretože môžem vyskúšať a získať bez čakania veci. Aha, teda áno. Prišiel, kúpil všetko, nečakáš, áno, to je pre teba. Áno. Ľahšie. OK. Tiež áno, prečo nie? Súhlasím. To mi povie. To pamätá, na akom meste vo vete musí byť sa. Na druhom. A ešte tretiu otázku. Hej vám dám. Na akom meste vo vete musí byť by? Tiež na druhom. Tiež na druhom. OK.